Ahojte. Čaute. V dnešnom videjku si ukážeme pokračujúcu autosedačku po malom vajíčku z prémiovej značky Maxi-Cosi model Pearl 360 Pro. Autosedačka je určená pre deti od 61 do 105 cm a samozrejme dá sa dokúpiť aj novorodenecká vložka, potom vlastne od tých 40 cm. Tá novorodenecká vložka slúži ako dopomoc pre deti, ktoré idú z toho vajíčka. Samozrejme nenahrádza to vajíčko, to je veľmi dôležité povedať. Čiže aj tak sa preferuje, že používa najprv vajíčko. Samozrejme vždy. Vždy, takže preto sme si aj teda zvolili dneska ten model, kde teda nemáme tú novorodeneckú vložku a používame od tých 61 cm. Od 60 do 105, áno. Opäť zhrňujem nejaké nosné klady autosedačky. Za mňa je veľmi dôležité, keď si rodičia vyberajú aj vajíčko, nechať si ukázať pokračovať sedačku, lebo v tej sedačke, keď sa pozrieme na tú vekovú škálu, tak je dieťa približne do 4 rokov narodenia. To znamená, že podstatne viac času trávi v tej pokračovacej sedačke ako v tom vajíčku. To znamená, že my naozaj chceme, aby tá sedačka mala nejakú hlavu a petu. Hej? Určite. Ja zhrniem to, že o bezpečnosti sa baviť veľmi nebudeme, lebo všetky sedačky od Maxi-Cosi sú bezpečné. Budeme sa baviť o takých benefitoch hlavne pre to dieťa aj pre toho rodiča. Opäť zhrniem, že zozadu máme technológiu Clima-Flow, to znamená, že perforácia tej sedačky, ideálny tepelný komfort toho dieťaťa, to teplo ide von. Takisto som si všimla, že aj vpredu máme tú vložku perforovanú. Áno. Takže áno. takisto aj dieťatko sa nám vlastne už keď setka tiež nepotí. Áno, v opierke hlavy je technológia, ktorá sa volá Air Protect. Treba si to predstaviť ako také vzduchové balóniky, to znamená, že nie je schopné pri teoretickom bočnom náraze ísť úplne na doraz. Je to patentovaná technológia Maxi-Cosi. A ďalšia vec, ktorá je veľkým benefitom pre rodičia sú samoodskočné pásy. Vidíme, že tie pásy neležia dole, ale sú odskočené, to znamená, že ten rodič ich nemusí loviť spoza toho dieťaťa. A taktiež ochrana bedier. Z mojej strany veľmi málo značiek ponúka tento benefit. Áno, máme tu také tie zmäkčujúce vložky. Presne tak. Čo sa týka otáčania, pokiaľ je dieťa staršie ako 15 mesiacov, môžeme ísť v pohode aj do smeru jazdy. Na samotnej základni je potom možné prepnúť si, či chceme byť v smere alebo len proti smere. Tých 15 mesiacov. Stále chceme upozorniť, že áno, je písané, že do 15 mesiacov v protismere jazdy, ale čím dlhšie udržíte dieťatko v protismere jazdy, tak tým samozrejme je to pre to dieťatko bezpečnejšie. Ukážeme si ešte polohy v smere jazdy. V smere jazdy samozrejme sedačka sa dá napolohovať už aj takýmto spôsobom, keďže to je pokračovacia sedačka po vajíčku. Konkrétne túto autosedačku teda máme na Isofixovej základni Family Fix 360, ktorá je otočná, ale máme ponuke od Maxi-Cosi aj Isofixovú základňu Family Fix 360 Pro, ktorá je aj výsuvná. Ale to si ukážeme v ďalšom videjku. Ahojte. Čaute.